a piata distribuína finálna, ktorá rozhodne o víťazovi, je slovenská hádzaná, ktorá pozostáva zo štyroch fáz. Prvá vodka pong, druhá zabijácké kombičky, tretia rýchla smrť a posledná hula silná pesť. Máme tu 4 disciplíny, bude to štvorboj, jak sa patrí. Prvý bude pinches, ohnivý pinches. Druhé stanovište je pripravené, sú tam pripravené kombičky. Kombičky s ostrým nápojom, to je ďalšia disciplína. Ako tretia sa pripraví tu na môjom stole, tretia disciplína, ktorá bude sa volať ohnivá abeceda. A posledné, finálne, bude pretlačanie. Potom to všetko spočítame a rozhodneme, kto je víťaz. A týmto odhlávam tento súboj. Slyšte ľudia, vyhrali Čuváci! Áno!
Je to tak. Počuj, já tě zničím, či já jsem já, Antalo, to nebudeš, ty tu řekovat. Modré na pičusti, hajte. Haj! Ne! Hajte, hajte! Hajte! Dobre, to je dobré, to je dobré. Papuš, ty máš šťastný žic. Súťaž číslo 2, novička ne. Čalica, pozor. Cedro, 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 no, dobra. Ty kontakt si ti hajze! Aho. Hoď kluby, pijem whisky, pijem vodky, najebávame sa na bare, ľudia si robia fotky, moji drahé, my sme z tých, ktorí sedia v klube smutní, ne, obsadíme stage a sme pijebane hluční, ne, my nejsme slušní, no za to môžu flašky, a iba jeden pán môže zaspať postojačky, tam, kde sú naši chlapci, tam ešte sa zábava, tak! Je jedno, či sa chlastá, alebo sa nahráva, občas máme hru, niekto teší vyhráva, som hlupák, zmení sa ešte, budem mať ten zrpa. Nie, Povedal to. Teda by si vedel, že môžeme držať u teda. Poď! Poď! Treba vypiť, ale pozor na... Pozvoda súďať? Pretlačanie? Tam. Sa mu vôbec nebojíš? Dobre, poďme na to. Poď. A počkaj, na zajtra obed. A? Nepovedz ne. A Majlouka, pojďme na to už. Karo. Toho musíš dať. Oce to, no. Oce to, jde to někdo. Ty. Co jim o tom hovor? 5, 10. Pojď, pojď, jdeš, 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 Ty, nebo zajím. Ne, já trasničko. Kolo tri, jaké? Tri, jaké? No. Tri, že? Jak se? Ty, tri, no. Tri. Já se teda zajímám. Hovor se o tom. Nie. Nemusím. Pojď na to. Pojď na to.
3, 5, 60. Hop. Poďme na to, poď, poď. Nemáš na to pretočiť. Nemáš na to. Nepodvádzame, ne? Hajde! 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 Ha! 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 Už už je, už je! Už už je! Nie. To určite, že nie. Nezbežeme. Píči. Čašku pí. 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 Otoží svoj foťák, teď sa s vami budem byť. Á, ne, to je. Ty si tam jeho. Bude preto. Tak to dobre. Čtvrté kolo je. Poď. Daj sem tu zúkutím. Hej, nepustíš sa našeho kamoša! Volabí, veľmi čarabí! A ty to teraz odáš. Ty, štart! Ty, ja sa trome! Ty vúhav jeden! Ja ťa svackám, že ťa máš vlastná mateľ nespozná! Vlastná. Stop. Kolo piate? Ja mám moje oko. Posledné, že? Ne. Posledné. Tak poďme na to. Ruky dajte. A ty sa... Daj sem tu hnátu. Drž to. Keď to uštartujem. Takže... 3, 8, 5. Dávaj, schop sa. Poď, nepúšťaj sa, nezdávaj sa. Poď. Poboskaj vajce. Daj ho, daj, už daj, už daj. Aj to moje. Jeeeee! Yeah! Ja ťa zajebem! Uragán tu zase spravím! Chlastať, to ti ide. Čaček nagelovaný. Sorry, ja sa začal dusiť. Neba, sa začal dusiť. Učúvaj! Ešte žetok! Kto teraz prehral a kto teraz vyhral? Hej, tustý! Chod sa opýtať! Ešte raz do mňa sotať, ty pán prču rozbijem, vidím! Tak, choď! Ticho! Prštíj balca! Kto teraz vyhral? Ideme sa poradiť? Však výťáci to zase dojebali. A my sme lepší než vy. Sme lepší než vy. A výťáci nám nič nemusia potvrdiť. Nemusia nám potvrdiť. A ešte sa nám smiali! Nezmejte sa! Toto nie je sa nezmejte! Máš pravdu, Aceton! Vy kokoti! A čo tak sa spojiť, aby vytvoriť najsilnejší gang tu? Môžem ťa jebať! Rovno, ty si chuj! Ale to je inak! To je úplne inak, povedz si, Joe, to je úplne inak! My chceme vytvoriť silný gang? Tak je to! My to chceme, samozrejme! Pozri, ryťaci sa môžu skovať potom! Môžu ísť tam, behať po betóne! No poď mi to sem povedať! Nech to bude! Predstav si to! Predstav si gang, čo by tu ovládal všetky ulice! Áno, Maroš! Je tak! Je a nebudem ti klamať. Predstav si to, Aceton. Predstav si to, môžeš si honiť, kde chceš. Môžeš piť, kde chceš. A budeš kráľ celej tejto doliny. Máš pravdu. A potom ťa budem pozývať na moju oslavu. Kľudne môžeš dojsť. Dobre, dojdem. Tak čo, Aceton? Dohodneme sa. Dobre, dohodneme sa. A teraz, ako nový gang? Dobre, dojdem. Kom. Musíme mať nové meno.
Loko. A aký názov budeme mať? A čo keby sme tie názvy spojili? Pouličné psi? Alebo zlý vtáci? Ja nebudem ani vták, ani čuvák. Aby bolo jasno. Tak urobme niečo nové. Urobme niečo nové. Niečo nové urobme. Zlý ostane v názve. Takže Pet, ale... Ale čo? Ale neviem. No ak teda? Neviem. Pet, zlý, ale... Čaute, chlapci! To je ono! Čo, zlý, čaute? Nie, zlí chlapci! A po anglicky? Že by Bad Boys! Angels! Na Bad Boys! Hey! Hej, chalani, kde je Roko? Oj, tu je! Pín. Pín, nebo zajdu. Salak. Čau. Nazda. Zbar. Máme to, konec. Pávam všetkým fanúšikom gangbangu. Dneska sa ideme rozbiť na plno. Mexico, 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 Mexico. 1580, we sailed our little ship around the coast of Africa down the Gaza Strip. We took some Saudi bacon and a ham of parapet. Then we mixed it with the Spaniards in the middle of the bed. Girls are coming, there wasn't quite as many as there was a while ago. We had some more and then we got it running all down the Mississippi to the Gulf of Mexico. Well, Francis Drake said, if you really want to fight, the best thing is to catch them in the middle of the night.
There wasn't quite as many as there was a while ago. We hired some more and then we got it running on down the Mississippi to the Gulf of Mexico. We fired our guns, all the pretty girls are coming. There wasn't quite as many as there was a while ago. We hired some more and then we got it running on down the Mississippi to the Gulf of Mexico. We hired our guns, all the pretty girls are coming. There wasn't quite as many as there was a while ago. We hired some more and then we got it running on down the Mississippi to the Gulf of Mexico. Jebaný kokoty! In this context, there's no disrespect, so when I bust my rhyme, you break your necks. We got 5 minutes for us to disconnect from all intellect and let the rhythm affect. You lose the inhibition, follow your intuition, free your inner soul and break away from tradition. Cause when we be out, girl is pulling me out. You wouldn't believe how we wow shit out. We burn it till it's burned out, turn it till it's turned out. Act up from northwest, east side. Everybody, everybody, let's get into it. Get stomping, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Lose control, a body of soul. Don't move too fast, people just take it slow. Don't get ahead, just jump into it. Y'all hear about it, the P's will do it. Get started, get stupid. Don't worry about it, people will walk you through it. Step by step like an infant new kid. Inch by inch with a new solution. Transmit hits with no delusion. The feeling's irresistible and that's how we move it. Everybody, everybody, let's get into it. Get stupid, get started, get started, get started. Time, your can't stand still, twist and bang your spine. Just bob your head like me, Apple D. Up inside your club or in your Bentley. Get messy, loud and sick. Your mind fast, no more on another head trip. So come down now, do not correct it. Let's get ignorant, let's get hectic. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get started, get started, get started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Nemáš učiť kilo, povedzte. Nemáš učiť kilo. Zatra vrátim. Na čas. Trave, nechce kúpiť kilo. Ty koľko zjebaný. Nemáš učiť ako požičať. Nemáš učiť kilo. No, po česky. No. Ne, to neviem. Tak povedzte, nemáš požičať kilo. Nemáš požičať kilo. Požičať kilo. Ty hovado, že sproste.